Ahojte, tu na Kulišák a vítam vás u druhej epizódky z Flashpointíku, u druhej. Ja neviem, koľka to je, ale hej, je to druhá v tom zmysle, že pokračujem hneď po tej minulej, preto ma to tak zmiatlo. Každopádne hneď tam na kopci máme sniperov, čo je vlastne myslím, že James a jeho muži, dúfam. A tam už sa nám črta most. Počkaj, čo som splnul? K mostu, jasne, približil som sa k mostu. Ja to spravím asi tak, že než tam nabehnem po tie bomby do tej dediny, tak to tu urobíme tu chaos, hej. Ja si myslím, že dáme takto sniperov na začiatok. Necháme chvíľku. Nech niečo spôsobia a počujem to až tu, ako strelajú. Vidím ich tam? Nevidím, oni sú v tej tráve, no. Ale mohli ste si kúpiť tlmené snajpery, okej. Palte. A teraz ešte do toho dáme bombard. Keď už to je poplach. Slušné. To by som chcel vidieť ten tank, ako proste vie si to dielo dať tak do tých oných, no tak ako tank, ako obyčajný, sa normálne ako artiléria používať asi zhruba moc nedá. Nám to očividne vyšlo, hej, takže... Počkaj, keď to skúsim takto, ja si vezmem ten raketomet, ak by ten most odpadol na jeden zásah, čo sa nestane samozrejme, ale hej, aspoň som to skúsil. Hoši, vy ste u mňa hneď, počkať. Ešte nechám, nech to bombardujú. Moja skupina je tu. Po tom moste práve je tam nejaké auto. Pomaly sa posunieme vpred. Musím sa dostať niekde ku tým stanom. Hen tam vidím nejaké tie muničné škatule. OK, ešte to tu stále bombardujú. Ešte to tu stále bombardujú a tam vidíme veľkú skupinu. Tam vidím. Ja ich takto vyskautím. Dúfam, že tie snajpery nám s nimi nejako pomôžu, ako mohli by. No, neviem, či niekoho zabijem. Každopádne my sa musíme dostať do tej dediny. Do cedziny, tu na niekde nájsť... to je ohnisko, to nie sú muničné one. No, tanky ešte posielať nebudem, ale už tam vidím BMP, ktoré sa snaží... Dobre, tanky, poďte. To je takéto, keď proste idete v tanku, ale tvárte sa nenapadne, ako by sa nič nestalo, však iba proste ide tank, tvárte sa nenapadne. Tak, snajpri, dúfam, že stále pália, spolieham na to. Moji hoši sú za mnou, moji sú za mnou. A ja sa musím dostať niekde sem a nájsť im tu tie bomby. Ja toto som tu videl z diaľky, toto hľadám. Tak, nálože. Raketomet, kaž? O, to je zase čo za raketomet? To už je tretí raketomet, čo stredáme. Tri nálože mi stačia, že? Povedali na jednu onu. Takže keď sa posunieme, tam vidím niekoho. No, uvidíme. Niečo tu buchlo. Ja sa pokúsim dostať pod ten most. Tak. No, 12 hodiny obrnený transporter. To BMP ide cez vodu, to je špína. To je špína, to BMP. Normálne, ono, ako asi tuší, že ideme odpaliť most. Tak proste si to vezme cez tú vodu. Mám to náboj? Nemám to náboj. Dobre, máme tu raketometníka? Nemáme tu raketometníka, no dobre. To sa darí dneska, no. Tak. Kto po mne pali? Neviem, ok, poďte za mnou asi. Wow. To BMP, jasne, no. To BMP po mne pali, to BMP. Ja to nemám savenuté, ty vole, tak odznova, no. Ten raketomet si nejde míňať, ja som ho vystrelil na ten most, to bola tá chyba.
Tak, fajn. Dáme tu sniperov. Ostreľovači. Tak, chvíľku necháme sniperov, nech to tu tak nejako odľudnia, kým to ešte ako tak nie je odhalené a jakmile spustia alarm, tak dáme artilériu. Na čo? Je, tak, konečne bombardovaní. Dáme to BMP. Aha, raketometník ide ku nám. Dobre, pošleme tanky. A my ideme po bomby. Vojak dám, OK. To nemuselo byť, ale dajme tomu, že... Pokiaľ je to iba jeden, tak sme v pohode. Hen tam vidím vojakov. Tí snajperi to tu vyčistili, hej. Nemusím sa pozerať do ľavej strany. Wow. Raketometník ma tu nahituje, prosím pekne. To je čo za toto za podvod. Fajn. Inak toto, ja už som si spomenul, čo to vlastne je to. Odkiaľ ho zabil. Odniekiaľ nás tu kropia. A ja netuším odkiaľ. Tu, že by? Tam by mali byť tí snajperi, ja neviem prečo. Jako... What? No každopádne, tu na tento raketomet, čo mám ja, je navádzací na lietadla, ale... Počkaj, kde to bolo? Zít. Raketomet 9K32 strela. Toto je... na ťažké tanky. Počkaj, ak ja by som si asi zobral ten AAčkový, či? Ja neviem. Každopádne potrebujem nálože. Nálož. Zít. Počkaj, koľko ich mám? Položiť nálože, zbýva jedna, tak to nepotrebujem ďalšie. Potrebujem... Zít, kde sú? To tu ako nie sú? Ručne granatuje. Zbraň, blablá. To BMP už bude čo skoro na druhej strane. Kde sú tie tanky? Poslal som ich. Či to sú naše tanky? Položiť nálože. Prečo tu mám iba jednu nálož? Ručný granát, raketomet. Ručný granát, raketomet. Prečo tu mám možnosť... vziať iba jednu nálož? Jako hej. Zničia ho tie tanky? Prosím. Pekne. Som si nechcel minúť ten jeden náboj. No, každopádne teda dajte mi Fonofala, tak to je. A potrebujem sa dostať ku tomu mostu. Takže mám len jednu prekliatú nálož. Počkaj, sevneme si to, aby sme využili aj ten checkpoint. A vrátim sa tu, no a to musela byť nejaká chyba. To sa musí stať nejaká chyba, lebo... Počkaj, nie je tu škatule? Nie, to je stan. Potrebujeme asi viacej týchto. Môžem iba ručný granát odtiaľ to zobrať. A odtiaľ to ručí aj raketomet. Položiť na lož. Raketomet, alebo zít a raketomet. Tak vezme ten Ačkový, ten mi príde zácnejší. Ale naše tanky už tu síce sú, lenže ja to nebudem mať čím zničiť, že?
Je to úplne jasné. Budem skúšať strelať RPGčka do toho mostu. Okay, kto to po nás spáli tentokrát? Tam ten vojak, že? Ale to čo máš za hlas? Z teba som ešte nepočul. No, jak som ho vypol tým jedným nábojom, tak to fakt bol zázrak, ale... To by chcelo nejakých, jak sa volajú tí, čo pozerajú ten druh vojaka, kedy ženisti, myslím, to sú. Čo by tu zneškodňovali tieto, ale počkať, časovač nechcem. Odpaliť jednu bombu toto, nezničím určite. No môžeme skúsiť. Hej, ešte dve tam potrebujem a dúfam, že nemusia byť naraz, hej. Spolieham na to, že to stačí tam dať určitý počet damage-u a bude to fungovať, takže ja to skúsim ešte raz raketometom. Poď. I keď ten si myslím, že je úplne zbytočný. To neurobi nič. Však, nemýlim sa. Podľa mňa to funguje tak, že keď už som, čo som skúšal tú misiu prvýkrát a pobral som tu, wow. BMP. BMP tu čo robí? Ešte, že má zničený ten vlastne cez čo strieľa. Jo, už to tu je, dívajte. Nálož, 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 nálož a druhý raketomet. A zbraň raketomet. Ty máš šťastie, že tam nemám náboj, ty špina. No jo, teba nechám. Ja budem dobrý, ja to BMP nejdem ničiť. Tak, vrátime sa sem. Teraz to tu zanáložujeme, neviem prečo mi to vtedy nešlo vziať, každopádne. Položiť nálož. Položiť nálož. Položiť nálož. To musí stačiť. Hovorili, že 3, tak teraz to ako fakt musí ísť. Hoši, vy poďte za mnou. Nikto to tam nebude u toho mostu. A bum. Ideme na to, hej. Poďme na to. Fuh, tá textúra toho mostu je ako no. Tak, už sa iba stiahneme, hej, to je celé. OK. Ja si myslím, že pohodová misia. Ešte tu po nás kropia, ale to ma nejako netankuje, pokiaľ ma nezabijú. My sa len stiahneme späť do tých lesíkov. A uvidíme, čo tam mám. Tanky tu ostali. Ja sa tam mal zničiť vlastne odtiaľto, ale to je, aj keď to je jedno. To je len záleží na vyhliadkovom mieste, nezmení to nič. Zmyslite do lesu na severu, OK. Tak, no je to, pozerám, že tá postupka sme mali zmiznúť až potom, tie tanky a snajpery mali byť asi, aby ich zabavili a my sme mohli zdrhnúť, ale hej, ja som to použil ako prvé a tým pádom nám ich vyčistili. Aj tak sa dá. Tie textúry vybuchnuté sú proste najlepšie, no. Most je na hadri a my pryč. OK. Rusové presunujú síly na západ a silne ozbrojenom konvoji zničil. Cestili ste zhromaždili nad horským sedlem. Konvoj vyráží z ruského území. OK, to je ďaleko. Cez doly, to je tu. Do prístavu na severozápade, to je v Modrave, jasne. To je to naše mesto, čo sme mali mať. Zničte všetky nakladiaky a zmyslite odtamtud mesto, na Přebadovci zlote ideální, Sievy, práve horská úžlabina. OK. Přesunte sa do vesnice, kde už na vás čekají. Čakajú na nás teplou večerou. Most je mimo provoz, čímž sme Rusi dostali tam, kde by sme je chteli mít. Chtějí-li přesunout síly a zásoby, musí to vzít obklikou přes hry a to je naše území. Protože nevíme, co přesně můžeme očekávat, vyslali jsme je napřed hlídku. Jakmile se cokoliv pohle v oblasti, kterou hlídá, bude nás informovat, kde je ta hlídka. To je až tu, tak to budeme mít ještě kopec času potom. Předběžně bych počítal s průzkumnými vozidly, obrněným před vojem a strážnými jednotkami. Jasný. Proskumné vozidla, hej?
Takže klasika, vezmeme si míny, mína, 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 ještě jednu můžem, mína. OK, horší, vy budete tu. Máme tu je nějaké tanky, jako tak pozrám. Každopádně já si to tu budem zaminovávat, takže toto znova viackrát obehneme. Nech to máme. Preskumné vozidlo to bude asi u vás, ale nevím, či on dokáže aktivovat mínu. To si nie som jakože istý. No každopádně počkať, položíme mína. Sojka, u vás asi prozkumné vozidlo, budovať za 4 minuty. No tak teraz to zistíme, či to dokáže aktivovať. Ja neviem, on ma asi nemôže vidieť, že? Ja sa zase stiahnem. Ale ak mi odpalí tie miny, tak budem naštvaný. Ide ten u vás. Kde sú moji hoši? Ja tu ste. Počul by som výbuchy, takže... Zít mína, mína, nálože, nálože. OK. Prešiel už, či ne? Tam sa mi pri mojom šťastí prejde zrovna, keď to budem pokladať tie míny. Takže. Položiť, počkaj, kde sú tie predošle? Aby som to mal tak pohromade. Mínu dáme sem. Konvoj, počkaj, nestiam to čítať, nestiam to čítať. Konvoj proboha, nejdřív do tanky, pak je dosť dlouhá medzera, pak vlastne konvoj BMP a 4 iné, 5 nakladiaku, na konci další tank a BMP. Docela pomalu máte 5 minút, mám to všechno opakovať, přepínam. OK, ty vole. Položím nálož. Nálož. No boha. To OK. 5 nakladiakov, za nimi aj pred nimi tanky. To bude zaujímavý matroš. Ja to skúsim dať ešte obehnúť raz. Takže počkaj, vezmeme si nálož, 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 nálož. A označím si takto jedného mojeho, aby som videl, kam sa mám vlastne vrátiť. Nech nestrácam čas. Dobre, budeme spoliehať na tieto... na tieto... míny a nálože. Tak to tu kompletne za... naložujeme. Už ich počujem. Dobre, ale to nebude dobre, to nebude dobre, no. Tak, fajn. Poďme sem. A, dobre. 2, 3, 4, potrebujem, aké tu máme tie tanky. Takže poďte sem. 5, 6. Tam. Okamžite, chlapci. Za toto nechcem, dobre. Potom tu máme vzít ručný granát, OK. Čo sa týka tohto, zbraň, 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 raketomet, mám tam aspoň jeden náboj. Ja tam nemám náboj, hej. Poď, kačaky, kačaky, poď. Zit, strela. OK, ukáž. Má by to. Paradička, máme jeden náboj. Ďalšiu strelu už zjať ako nemôžem. Ne. Zít, zasahové, zasahové, poď. Zbraň. Tak. No bude to zaujímavé, môžem zobrať akože manuálne tým či raketometom jeden tank. A hoši, poďte niekam sem. Tam buďte nachystaní. A ja sa idem pozerať, jak to bude vypadať, no. Jak to bude celé vypadať. Takže dáme sa niekam sem za tie stromy. Divnosť teoreticky nemuseli vidieť. Poď. Fajn. Musíme čas. Ja, už idu, už idu, už idu. Uložiť a ideme sa pozerať na to. Tak, fajn. Jeden tank máme down, hej. Posadka vystupuje, to vidím. Druhý, či to bol ten jeden, že by ešte vybuchol. A tým pádom zničil, či zničil, zabil aj tú posádku tým výbuchom. O tých sa nemusíme starať. A to boli tie tanky, čo šli pred nimi, že? Keď teraz je ďalší, no ten už bude v bojovom mode. Poď, poď, nájdi mínu. No tak, nájdi mínu. By som chcel vidieť, ako sme tie tanky dostali na tento kopec vlastne. Poď. No tak nájdi ju, ja viem, že chceš. Zahraj si hľadanie mín. Pred tebou, dám ti takú nápovedu, hej.
Je pred tebou, stačí ísť dopredu. Sa tam zastavil ten kretén. On to tu pozera, čo? Počkaj, no však keď tu nič nebude, tak musí ísť ďalej, nie? Moji hoši... Kde ste? Tam je kde na kopci? No tak celú dobu tam stať nemôžem, sa bude musieť posunúť skôr či neskôr. Takže ja ho ešte odpaľovať nejdem, lebo počítam s tým, že nájde ďalšiu mínu. Tak nejak v to tajne dúfam. No tak... Ja skúsim zrýchliť čas. Jo, ide. Pekne. Prosím, nájdi mínu, prosím, nájdi mínu. Hej, ty svinia, kam ideš? Kam išiel? On ide hore tým kopcom? Nejak sa tam točí na mieste, ja neviem, čo robí. Je celkom... Jo, pozor, teraz sa niekam posúva. Pekne, ja som vedel, že ju nájdeš. Ja som vedel, že ju nájdeš, stačí počkať. Už som mohol mať minúty ten RPG náboj, no. Pritom stačí len počkať. Kde je zvyšok konvoja? Ešte tu máme nálože a ďalšie míny, hoši, poďte. Som to tu pre vás tak pekne nachystal, tam vidím ďalšiu mínu. A nálože sú niekde až pred nimi, nie? Či jak som to dával? Jedol k vám ešte nejaké ďalšie tanky, 2 nebo 3, možno T-80, padám odtud, než niekto uvidí ešte ďalšie. Veď počkaj, ale my sme nenašli ešte ani ten konvoj samotný. Ten UAS, ten mi musel uniknúť, keď som sa nepozeral, ten prieskumný. Tieto dva tanky mali byť vpredu a za nimi až 5 nákladiakov. Kam idú tie nákladiaky? Kam idú tie nákladiaky? A to BMP? Oni sa otáčajú, hej? Aj tí vojaci. Ja máme zničiť, alebo ho zobrať ten konvoj? Asi zničiť, že? Brain raketomet. Ja vonku teraz musia byť sireny, veľmi sa ospravedlňujem. Každopádne... Dúfam, že toto raketu vystrelím užitočne. Presne takto nejako som to nečakal. Oni sa obtačajú. Joj, tak to som zle zrobil. To potom ne. Počkaj. Prerušiť, ja to musím znova pustiť tú misiu, aby som tam mohol mať ten save. Trusmik. Tak. Tak, fajn. Mína. Spravíme to inak. Chlapci, vy počkáte tu. Dvojku si označím, nech vidím, kde sú a ideme na to. Tie míny posuniem. On, keď našiel tú mínu, tak oni mali čas sa otočiť, čiže míny budú len také, ak mi ujdu. Alebo si tanky, keď pôjdu predom, tak položím tie míny sem. Jasne, ide to prieskumné vozidlo. Počkaj, kde je tá mína na tej ceste? Tu, OK. Tak ju dáme ďalšiu, dáme sem. Tak. Ty vole, tie sirény vonku, robíte si srandu zo mňa? Teraz musí byť nejaký strašný problém, uvidím, že musia ísť hasiči a ešte aj polícia. Tak, mína, nálož, ideme naspäť. Ten UAS už prešiel, dúfam. Ja teraz ide. Tak, pekne, ten prešiel. Kde som dal tie míny, ukáž. Kde je to moje mínové pole? Tu. Tu bola ďalšia mina, tak tu dáme ešte jednu. Dobre, a nálože budeme dávať ešte skôr. Nálože dáme takto niekde. Položiť mina. Ešte mám jednu minu? OK. Tu dám. Tak a nálože budem dávať tu na... pri tej značke, než si to pamätám, kde to mám odpaliť. Jasne, už jedol, pro boha. OK, dva tanky. Pak je dlouhá medzera. Vlastný konvoj. 5 nákladiakov a na konci ďalšie dva tanky, OK. I got it. OK. Nálož. Ešte tieto musím položiť a musím to potom odpáliť. A nechceme ten konvoj savenúť? Samotné nákladiaky? To bolo asi rozumnejšie. Ale tak pre nic, no. Pre to odpálime. OK, kde sú tie nálože? Tu je, OK, takže... Položiť.
položiť. A naspäť, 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 naspäť schovať sa. Poď, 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 Viktor. Už idú. Nestiam to, nestiam. Ja to nestihnem, ešte nachystať tanky, ešte nachystať ten náboj. 2, 3, 4. Kde je ten tank? Kde je ten tank? To je 80. Nie, to je BMP. To je 80. 5, 6. Ok, ten jeden náboj budem potrebovať, čo tu je strela. A ešte budem potrebovať toto možno. Ono... Tak, fajn. Raketomet nabiť. A zbraň túto. A hoši, vy sa nachystáte sem. A ja idem sem. Tak, niekam tu sa zašijem. Dobrá, toto už musí ísť, toto už musí ísť. Ja nemôžem ich tak skoro upozorniť, akoby. Takže, vy tam budete, jasne, taká moja podpora, ak ma nájdu. Kde je tenko? Dobre, ja si to ešte nabúsknem ten čas, aby boli hneď tu. A poďme. Fuh, to tá spojka či sojka, čo tam máme, tých preskomníkov asi nevedia, koľko je 5 minút, no lebo ten ich predpokladaný čas to je tak sakra rozdielne. Ešte? Ja už idu, ale brutálne pomaly, to preto. Takže, sejmeme. Tieto prvé dva tanky nechám, nech nabehnú na tie míny, pokiaľ možno. Medzi tým dúfam, že ten nákladiak už príde sem. A že sa neotočí. OK. Ten druhý tank dúfam, že tiež nájde mínu. Oni po mne pália, že? Nákladiaky už sa otáčajú. OK, tak to nemôžem to dopustiť, takže... Musíme ich zničiť. Ja som mal asi zničiť tamto výbušné, že? Dopsi, prdele. To nepôjde takto, no. Ja to strihnem, ja to tam ešte raz. Tie miny, ako asi... Začnem bombami, hej, tie bomby si nachystám tam, ako je tá cedula, že to ich mám zhruba tam ničiť, neviem, kde to je. A... Poď, poď. A tie miny, keď tak stihnem ich posunúť niekam úplne doprečej, takže tak... No, tak sme to späť a... Ja čo som spravil je to, že tie bomby, tie miny sú až niekde sem a bomby máme jednu pred týmto a asi 5 takto od tejto značky, takže to stačí len dobre načasovať, no. Už sa teda blížia, takže ja si tu dám saveik. Hop. Dúfam, že už ten saveik konečne využijem. Ten tank nechám prejsť, za ním ide ďalší. A ešte samotné nákladiaky. No vidíš, že? Díva sa na mňa. Ten nákladiaky to otočia, že hej? Ó, bože, to sa fakt toto stalo, že ma videl ten tank. Jako hej, no, tie tanky sú celkom zákerné, keď ma vidia. Tak, skúsime to takto. Tu už ma nemôže vidieť, to proste nie je v jeho silách. Né, no, on ma tu proste vidí, ten hajzel jeden. Ten prvý si ma nevšimne, ten je v pohode, ale ten druhý, ten ma tu uvidí. Tak ja to skúsim ešte viacej stiahnuť. Poď, on má nejaký X-ray zapnutý, alebo niečo. Či X-ray wallhack. Tak, vlastne mne stačí byť niekde až tu na prdeli u tej skaly, alebo niečo tak. Ja len potrebujem pekne vidieť na hento. Tak. Čo sa stalo? Prečo zase ste v takomto móde? Nevidel ma, že nie? Ten náklad, aký neotočte, to prosím. Jako vážne, ja sa na to vysieram na túto misiu celú. Dohnojenú, pohnojenú. Keď sa odplazím, tiež ma uvidíš? Predpokladám, že áno. Počkaj. Jak to vyzerá? Ja, yeah, videl ma.
Alebo on vidí mojich? Je to možné, že by ich videl? Tak akože trošičku trčí, ale ja si myslím, že on skôr vidí mojich, takže vypadnite. Teraz niečo videl. Teraz niečo videl a to som bol ja. Takže hej. Dobre. Tak je tam ich si asi dodrbaná a budem to robiť 5. krát. 5. krát. Nie, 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 nerobte, nerobte, nerobte. Ešte stále idú. Ale hodne vojakov tam s nimi vidím. Už to točia, že? Už to točia? Kde sú tie nákladiaky? Okej, poďte ich ničiť manuálne. Aspoň hento som odpalil. A skúsim ich zničiť manuálne tými tankami, lebo už toto nemá význam, už ma to nebaví. To prdele. God, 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 fly me. Pozor. Teraz to vyzerá, že to vyšlo. Ja, teraz to vyšlo, konečne. Hoši, poďte sem. Teraz to vyšlo, teraz to vyšlo pekne, takže počkame a budem sa modliť, nech tie nákladáky pôjdu. Mína, mína, to mi nehovorte, že tie míny sú stále tak blízko. Pozor, vidím nákladák. To prdele. Hoši, musíme ich zničiť, poďte. Musíme ich zničiť, to poďte. Dobre, zrem to. Strihnem to a dávam iba nálože. Lebo to takto proste nejde. Tam mi nehovorí, že teraz to nevyjde. Teraz to musí vysť. Jeden tank. Bomby začínajú od tejto cedule a je ich 5 v rozstupe nejakého hada až vlastne po tejto strane. A keď prídu tieto dva tanky, počkám si na prvý nákladák. A jakmile bude tu, tak to tam odpaliť. Hen tie tanky nech si idú kam chcú, tie neriešim. Tie neriešim. Nie sú tam už žiadne miny, takže ani to ma nesre a moji ľudia čakajú niekde tu. Ja. Takže čakáme už iba na tie, to sú tie prvé dva, tie necháme prejsť, ako by sa nechumelilo, oni sa potom podľa mňa aj tak vrátia. A počkáme si na tie nákladiaky, no. Jako minulú, aj túto epizódu Flashpointu točím nad hodinu, takže hej. No, dneska to fakt není kľud, ani na natáčanie, ani akože celkovo, to je hodne prestrihané tieto videá, ale už to chcem konečne dorobiť, takže BMP. A ideme na to, teraz. Wow! To je všetko? Je, my sme mali zničiť iba tie nákladiaky? OK, tak to bolo easy. Domu, hoši. Do liny. Tak ťažké, pak tak ťažká misia, že to musím robiť na štvrtý krát. Tam stačí odpaliť nákladiaky a tie tanky nech si idú kam chcú, takže... Hej. Poďte sem. Nejak tam dobehneme. Počkaj, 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 haló, haló. Čo to, čo to, čo to? Otev sa te dveře. Víme, že ste tam. Stoj! Stoj, nebo strelím! Ríška volá tasmánskeho čerta. Si tam? Slyšíš mne? Čerte, ozvi se. Co je s tebou, chlapče? Čerte! Aj, aj. A keď sme prišli o našo tasmanského... Je, tam je moja chata. O tasmanského čerta, no, našli ho. Ja som nestihol prečítať, o čom hovoril, že guba je v Lipanech, či čo, ja to potom pozriem v zázname videa. Každopádne chcel nám niečo povedať a zistili sme, že už ho našli, no, chudáka. Takže naša spojka rádiová skončila. A doteraz aj nevieme, kto to vlastne bol, no. Čiže paradox. No, to je jedno.
Tak, presuneme sa rýchlo sem a ukončíme misiu. Snáď už tu nebude nič. Zaujímalo by ma, ako ho tí Rusi našli. Podľa čoho, keď my ho nevieme nájsť. What? Nehovoril si, že padáš odtiaľ, než ťa niekto uvidí ešte, keď išiel ten konvoj? A to je jedno, máme to všetci? Poďte sem okamžite, hoši. Nech tu misiu môžeme ukončiť. Kaď ďalej lezete? Ježiš, tak musíte ísť hentať ďalej. Tak, to by sme mali. Čekujte tie vybombardované nákladáky, jo, je ich 5, no. Bolo ich teda 5. Tie tanky ich tam stále strážia, neviem na čo, ale... Ústup do vesnice sa vydažil, konvoj bol zničený, že utrpeli sme vážnu stratu. Tasmanský čert už pro vás špioniť nebude. Jak ťažká tá strata je, určite pocítite. Nehovoril, že v Lipanoch je guba? On tam niečo spomínal, že ukáž? Vezmeme to útokem na hlavné miesto. Skúste toho co nejméně zničiť, ale rozhodne znevykopejte všechny Rusy. Zhromazdili sme sa nad mestom. Najskôr skúste vyradiť prvú líniu obrany. Naše zálohy to tu pak obsadí a pomôžu vám v boji. Pri útoku môžete povolať na pomoc tanky. No, vyrazí vpřed a postaví sa na strategické místo. Nad městem dejte pozor, nevolujete tanky příliš brzy, rozhodně dříve, než likvidujete silnou protipancerovou pěchotu. To bude v tej prvej linii, že? Ve finální přibližovací fázi zavolujete gastovského sabotéry. Vezmou město útokem od jihu a pomohou ho čistit od pěchoty. Trhněte do města, pobíjte nepřátelé, uniknout vám nesmí ani jediný. OK. Finále naše války se blíží. Dnes bojujeme o hlavní město. A budeme-li mít štěstí, dostaneme gubu. Jop, takže je tam. O hlavním městě se toho moc říct nedá, Rusové ho kompletně ovládli. A i kdyby tam určitě zůstal nějaké civilisté, nesmíme se bát hromad rukojmích. Rusové hledají příjezdovou cestu i přístav, na východě nějaké hlídky jistě šmejdi i v šírem okolí. Nebude to lehký. To teda nebude, no. Uvidíme, či chytneme toho gubu. Táta Medvěd, tak už oficiálne nám pomáhajú Amici. Táta Medvěd je totiž to americké veliteľstvo, ktoré bude riadiť takéto operácie. To spoznáme lepšie ešte za kampani za Amikou, teda v kampani za Amikou, ale jo, už je to asi oficiálne, že nám pomáhajú, no. Takže ja to iba tak načihnem, ako vyzerá to prvé stanovisko. No, uvidíme. Každopádne, na ne všetko, ak sa vám vie, kopačul, budem rád za každý like. V popisku podobnom všetko dôležité. Tanky máme nejaké T-80, T-55, T-55, ok, môže byť. To tie tanky nevidia odtiaľ? Ha, slepý. A uvidíme sa v nejaké ďalšie videjka, no, takže zatiaľ pozor, pozor, pozor. Tieto tanky čo? Jej, to môžeme my zobrať. No, skoro som ich zabudol, aspoň dobre vedieť. Zavolajte tanky, zavolajte zvláštne jednotky, ok. A zatiaľ, ahoj.